Som to vážne. Fakt si šikovný. Tak makaj ešte viac. A poslúchaj Grétu. Zlú Grétu musím poslúchať. Inak mi navždy zauzli kohútik. Celý bat ti pristane. No a toto je pomsta za čo? Akože, za to, že ja som ho roky držal s tebou. Toto teba nebolo pekné, Jánošová. Takéto facky od života mi ty praješ. No, chudáčik. Pomôže ti, ak ti poviem, že by som si to s tebou okamžite vymenila? No čo by si menila? Veď aj ty držíš celý bát, pokiaľ viem, alebo čo, hrčka môže? Je tu niekto, kto by tomu tu drzému chlapčiskovi zašil ústa? Naozaj neprestaneš? Nie, hrčka nemôže a aj keby mohol, ja nemôžem. Som rozvedená, zabudol si? Ja sa hlásim, doktor Čierny, ja mu tie ústa zašijem. Lebo toto už bolo naozaj dosť trápne, Braňo. Pokoj, mládež, veď iba sranda, nie? Fakt si nevšimol, že si ju ranil? Vieš, aké to má ťažké a aj tak musíš do nej rýpať? Zaviem sa, keď som vtipný.